Bratislave som prišiel na to, aby som prezentoval naše výsledky, ktoré sme dosiahli vo svete internetu veci. Tieto výsledky sme budovali 7 rokov a sú to výsledky, ktoré sa teda spájajú práve s IoT a s rádiovou technológiou. Jedným z našich hlavných zámerov je to, aby sme priniesli sieť, ktorá je adaptovaná, ktorá sa prispôsobuje veľmi, veľmi jednoduchým zariadeniam. Zariadeniam, ktoré sú jednoduchšie ako vaše smartfón. A teda našim zámerom je digitalizovať fyzický svet, ktorý je svet analogový. Ako príklad si môžeme zobrať predpoveď počasia a predpoveď poveternostných podmienok. Táto predpoveď funguje tak, že napríklad na Slovensku máme približne 20 alebo menej meteorologických staníc, ktoré používajú systémy, ktoré sú veľmi sofistikované, sú presné, ale sú veľmi komplexné. A práve z týchto údajov, ktoré tieto stanice zozbierávajú, vieme predpovedať počasie a podmienky. Technológia, ktorú používajú takéto meteorologické stanice, sa môže nazývať aj technológiou chladných dát. To znamená, že trvá veľmi dlho a je veľmi komplexné tieto dáta zozbierať a potom ich analyzovať a zaberá to veľmi veľa času. Náš prístup je oveľa efektívnejší a je to prístup, ktorý môžeme nazvať horúcimi dátami. Namiesto toho, aby sme používali komplexné a zložité zariadenia, ktorých je síce málo, my používame veľmi veľa malých, jednoduchých, nákladovo nenáročných zariadení, ktoré rozmiestnime po krajine, po teréne a tie nám prinášajú veľmi dôležité a dôveryhodné informácie o stave poveternostných podmienok. Sigfox poskytuje sieť, ktorá je prispôsobená takýmto snímačom. O týchto snímačoch môžeme povedať, že sú malé, je ich veľa a môžeme povedať aj v úvodzovkách, že sú nie veľmi inteligentné, ale práve toto množstvo informácií nám vie povedať veľa. Takže počasie vieme vďaka tomuto predpovedať s extrémnou presnosťou, ale takýto istý koncept sa vzťahuje aj na rôzne iné procesy, ktoré nás obklopujú. Môžem uviesť to, že si viem vďaka našim technológiám pozorovať, ako sa vyvíja les. Ak je v takomto lese požiar, viem predpovedať, či sa posunie alebo ako sa vyvíja. Tiež viem zistiť, aká je situácia pri zápchách na cestách alebo viem analyzovať rôzne zdroje. Ďalšou vlastnosťou našej siete, okrem toho, že sa využíva na takéto množstvo aplikácií, je to, že predmety alebo zariadenia našej siete vytvárajú inžinieri v danej krajine. Avšak naša sieť je veľmi transparentná, nemáme roaming, nemáme žiadnu komplexitu alebo zložitosť tejto siete a preto zariadenia, ktoré sú vytvorené a vyrábané v jednej krajine, môžu ísť do celého sveta, môžu sa rozšíriť globálne. J'ai fait tout à l'heure la démonstration de ça en disant voilà, ça c'est un objet qui a été c'est un prototype. Toto zariadenie sme vyvinuli na úplnom začiatku Sigfoxu, síce nie je veľmi pekné, ale je účinné. V tomto momente, keď tu stojíme, toto zariadenie nerobí absolútne nič, je v tzv. Spánkovom režime alebo hibernuje. Toto zariadenie teraz, v tomto momente vôbec nezaujíma, či je okolo nás nejaká sieť. Nie je to zariadenie, ktoré by bolo o nič viac komplikovanejšie alebo zložitejšie ako ovládač, ktorým otvárate možno aj u vás doma vašu garáž. A práve v tomto momente, keď stlačím tlačidlo, tak moje zariadenie prijíma informáciu. Neprebehol žiaden zložitý proces, som jednoducho informovaný, že moje zariadenie odoslalo signál. C'est ça la simplicité Sigfox. A to je práve základ Sigfoxu, jeho jednoduchosť. Samozrejme, potom tá zložitosť je už ďalej v sieti. Dajme tomu, že vytvoríte nejaké zariadenie. Vôbec sa nemusíte zaoberať tým, ako funguje sieť a tak ďalej. Jediné, čím sa musíte zaoberať, je výdrž vášho zariadenia a aplikácia, na ktorú ju použijete. Toto je technológia, ktorá bola doteraz absolútne nepredpokladateľná. Je to niečo, čo sme nemohli predvídať. Je to niečo, čo je úplne odlišné od klasických sietí mobilných operátorov. Veď si predstavte, že by sme si v minulosti povedali, že by sme možno na 10 alebo 20 rokov stratili snímač v prírode a potom ho našli a stále by fungoval. To je niečo, čo sme si nemohli predpovedať a dnes to vďaka Sigfox funguje. Tu na Slovensku je našim partnerom spoločnosť SimpleCell, ktorá je operátorom a prevádzkovateľom siete a môžem povedať, že túto sieť prevádzkuje veľmi dobre.